Mount Kremeš, Severná Amerika. A ja som mega horolezec a toto zdolám. Všetko zdolám, nie je to problém. Haló, horská služba, volám spod Mount Kremeša, nejaký horolezec ide na vrch a určite má problém. Nie, ja si to vychutnávam. Kto tu kričí? Á, horolezec. Haló, pane, ste v poriadku? Ja si to vychutnávam, čo robíš? Haló, volal niekto horskú záchrannú službu. Ste v poriadku? Ja si to vychutnávam. Vychutnáva si to? No on si to vychutnáva, nenevajte sa ujo z horskej služby, ja som to nevedela, ja som to zavolal. Haló, dobre, poriadku, museli sme to skontrolovať, dovidenia. Konečne všetci odišli, konečne môžem volať vrchol Mount Kremešu. Áno, jasné, že sa mi to podarilo a teraz si zatancujem, zakrepčím. Pozerajte na ten taneček, jak sa raduje, mne to je vidieť. No, ja som horolezec, kto je vác?